Od rána zabezpečovali okolie budovy ministerstva spravodlivosti, v ktorej sídli aj najvyšší súd, policajti v civile, spolu s nimi aj príslušníci zboru väzenskej a justičnej stráže. To, že všetko zabezpečujú pre príjazd ozbrojenej eskorty, nasvedčoval aj ich pohyb pred príjazdom do suterénu. Krátko po 9. hodine už Mariana Kočnera priviezli z Polsku kľačmi. Ešte skôr, ako Kočner vošiel do budovy, sa na pojednávanie pripravovali jeho obhajcovia, čím chceli presvedčiť senát súdu o tom, že väzba pre ich klienta už nemá opodstatnenie, prezradiť nechceli. Podľa prokurátora, pre ktorého Kočnera justičné orgány držia vo väzení od leta 2018, naďalej hrozí, ak obžalovaného pustia na slobodu, mohol by napríklad ujsť do zahraničia. No pravdu povediac, od posledného rozhodovania najvyššieho súdu z môjho pohľadu sa predsa nič nezmenilo. Dôvod útekovej väzby, kolúznej aj preventívnej väzby z môjho pohľadu pretrváva. Zatiaľ, čo o Kočnerovej väzbe senát rozhodoval bez prítomnosti verejnosti, pred vchod do budovy polícia pristavila dodávku aj sprievodné vozidlá. Ak by sa dostal na slobodu, zrejme mali v pláne policajti Kočnera zatknúť, predviesť na výsluch a opäť ho dostať za mreže. Minimálne pre vraždu novinára, z ktorej je obžalovaný taktiež od minulého roka. Prepustenie Kočnera sa ale nekoná. Takže obžalovaný zostáva vo väzbe. My sme napadali jednak uplynutie dostatočne dlhého času od posledného rozhodovania vo väzbe. Tá argumentácia bola tak, ako doposiaľ, o spochybňovaní jednotlivých dôkazov. Marian Kočner žiada súdy o prepustenie z väzby na slobodu krátko predtým, ako má najvyšší súd Slovenskej republiky rozhodovať o jeho rozsudku, ktorým ho špecializovaný trestný súd v Pezinku poslal na 19-ročné väzenie pre falšovanie tzv. Televíznych zmeniek. Máte termín, kedy bude rozhodovať najvyšší súd o rozsudku špecializovaného trestného súdu? Nie, tento termín ešte nie je stanovený, ako som opakovane povedal. Ja očakávam september. Rastislav Striško, televízia JOJ.